Novými zámkami a Štúrovom je unikátna prírodná lokalita, známa ako Parížske močiare. Hoci ju pred 10 rokmi vyhlásili za národnú prírodnú rezerváciu, v súčasnosti vysychá, navyše sa v nej pohybujú pytliaci a vandali. Lokalita Parížske močiare patrí medzi najhodnotnejšie ornitologické územia vodného vtáctva a sú zaradené do svetového zoznamu mokradí. Žijú tu vzácne druhy vodného hmyzu, mäkkýšov, 12 druhov obojživelníkov a plazov, vyše 100 druhov vtákov a jeden unikátny druh suchozemského hmyzu, ktorý sa nikde inde nenachádza. Svoj názov dostal podľa obce Kbelce. Na národnú prírodnú rezerváciu je tu strašne málo záujmu zo strany ochrany. Niekoľko prípadov v minulosti sme mali, že tu bola strelená vydra a vzácne živočíchy. V súčasnosti sa tu ťaží trstina, čo močiarom pomáha zachovať si svoj jedinečný charakter. Je nekontrolovaný rast by zakrátko spôsobil ich zanesenie a vyschnutie. Slovensko v roku 1990 podpísalo Ramsársky dohovor, na základe ktorého sa zaviazalo, že bude parížske močiare chrániť a rozumne využívať. V praxi to však vyzerá inak. Chýbajú tu ľudia. Tak by som si prijal, aby v budúcnosti vznikli nejaké skupiny rangerov, ktorí by tu boli každý deň 24 hodín. V 50. rokoch minulého storočia chceli toto miesto zasypať a pestovať tú ryžu. V súčasnosti nám toto miesto závidí celá Európa. Z Kbeliec Peter Majer.